povedali mi raz naši, že si treba vážiť starších. Tety, ujov, detkov, babky, nezabúdať na ich sviatky. Milí naši starí rodičia, vážené dámy a páni, vážení prítomní, srdečne vás vítam tu v sále Kultúrneho domu na dnešnom stretnutí, ktoré sme pripravili pre vás pri príležitosti mesiaca október, mesiaca úcty k starším. Patríte medzi ľudí, ktorí toho už dosť zažili, dosť videli a teraz je čas odovzdať skúsenosti mladším. Som rada, že sa vám môžem prihovoriť v mene svojom, ale aj v mene poslancov obecného zastupiteľstva a povedať vám, že ste neodmysliteľnou súčasťou našej obce. Vyjadriť vám, že na vás nezabúdame a záleží nám na kvalite vášho života v období, keď už máte právo na oddych. Aj my vám chceme darovať pocit tepla, zo vzájomnej blízkosti, porozumenia, spolupatričnosti.